Všade samá láva. Aj vy ste sa ako deti hrali na lávu. A čo tak si to zopakovať, ale po angličácky. Ak sa na niektorej prekážke veľa angličákovalo, tak to bolo práve na lavaringu. Prejsť touto nie hociakou balančnou prekážkou bola naozaj výzva a veríme, že ste sa na nej zapotili tak, ako pri prechode ponad žeravú lávu. Bolo vám horúco? Zistili ste, že okrem silných rúk potrebujete predovšetkým silný stred tela? Podarilo sa vám lavaringom prejsť? Ruku hore do komentu, komu áno. Cieľom prekážky je preštvornožkovať sa lavaringom bez dotyku končatiny so zemou alebo spadnutia z prekážky. Ide o penalizačnú prekážku vo verziách OCR Profi a OCR Training, kde za jej nezdolanie zaplatíte angličákmi. Vo verzii Fun to máte opäť ako inak, beztrestne. Tešíme sa na vás, angličáci.